nadstavovej časti alebo ktorej? Tak zápas prebiehal podľa jeho významu a dôležitosti. Obidve mužstvá boli z začiatku dosť nervózne, hralo sa opatrne. No a potom rozhodli chyby. Chyby robili jedni a druhí, Žilinčania urobili tiež zo pár, ktoré Slovanisti nevyužili. A tie, čo urobili Slovanisti, tak tie za Žilinčania využili. Takže ako kvalitou ten zápas zodpovedal tomu, že sa hrá play-out. Bojovnosť bola, nasadenie bolo, ale kvalita, bolo tam veľa chýb. Gratulujeme Žiline, že vyhrala, samozrejme. Boli o ten gólik minimálne lepšie. Takže ďakujem si toľko. Máte rozhlasovanie, že začínate prvé dva zápasy vonku, mám taký dojem. Idete na budúci týždeň do Popradu. Aký tam očakávate, že bude priebeh toho zápasu a aký to bude super? Tak v Poprade to bude ťažké, lebo posledné dva zápasy sme tam prehrali dosť výrazne a vysoko. Ale viete, ako to je. No. Aj Skalica prehrala prvé dva zápasy a zrazu z toho bola dráma, takže my veríme, že v Poprade zabojujeme ešte. Ako určite neskladáme zbrane, aj keď sme rátali, že tu minimálne bod odnesieme. Takže do Popradu ideme s tým, že chceme tam vyhrať. A ešte tak zo začiatku, aké ciele by ste mali v tejto vlastne skupine o záchranu okrem toho? No, tak ciele jasne, treba sa zachrániť, aj keď máme trošku smolu, že dneska sme hrali len so 6 hráčmi, lebo máme dosť veľkú marotku. Sú dvaja zranení hráči, jeden bol vykartovaný a ešte nebude hrať ani v Poprade. Ale nevzdávame to. Myslím, že chlapci ako určitý čas hrali dobre, len proste musia premeniť šance a nemôžu urobiť také chyby, ako urobili tu 2 alebo 3 krát, že ideme hrať s brankárom v poli a my si neprihráme, dáme superovi loptu a ten nám dáva góly do prázdnej brány.